pekne. Kde sa vzal? Tu sa vzal, zrazu je tu testament. Ako je možné, že sme o ňom nevedeli? Prosím ťa, prestan tu kričať na Rozu. Ako keby si nepoznal moju matku. Tá si robila, čo chcela a povedala o tom, komu ona chcela. Takže nič nové pod slnkom. No, ja tam svoje meno ani neočakávam. To ako môžeš povedať? Stále sme sa len hádali. Ja si tiež nemyslím, že by mi niečo odkázala. Vždy si robila srandu, že skončím v kláštore. To si nerobila srandu, to myslela vážne. No, dobre, ukáž, nech sa pozriem. Daj ty paprče preč! Ale však ja chcem vedieť, či je pravý. Nechcela, aby som ho prečítala ja. Tak ale ja chcem vidieť, či je to aspoň jej rukopis. No, dobre, v poriadku. No, nech sa páči, si spokojný. Páne Bože. No. Je to jej rukopis. A kde do čerta si s tým testamentom doteraz bola? Nebožka Zorka chcela, aby som ho prečítala až po jej pohrebe. Ešte aj zo záhrobia nás molestuje. Emil, môžeš prestať, prosím. Neznesiteľne. Čaute. Á, konečne. Ahojte. No, sadnite si. Konečne celá rodina, tak môžeme pristúpiť k čítaniu závetu. Odkedy je Krišo rodina? Emil, prestaň. Čo? Krišo. Ale že pri čítaní závetu má byť len najbližšia rodina. Mal by tu byť aj notár, tak prečo tu nie je? Zorka verila právnikom ešte menej ako vám. No, tak môžeme konečne začať. No, môžeš, Roza. No. Môžeš. Ja, Zorka Stračinová, pri plnom vedomí a zdravej mysli. Tá mala zdravú mysel. Ešte slovo, Emilio, ťa normálne utriem. Všetky moje pozemky, majetky, hnuteľnosti aj nehnuteľnosti. Hnuteľnosti, čo to je? To je aj naše auto? A čo myslíš, že ho kúpil Emil? Zanechávam svojej vnučke Petre Berkovej. Čože? S jednou podmienkou. Ako podmienkou? Že sa Petra vydá za Kriša Brázdu. Taktiež prevezme rodinný podnik a postará sa o svoju rodinu, zahrňajúcu sestry bez ohľadu na ich mužov. Ak túto podmienku nesplní, do jedného mesiaca, potom všetko vyššie menované odkazujem cirkvi. Bodka! Bože, kiež by som ich... Hlavy dieť.